Teraz, keď sa trošku oddelil, je to teda, povedzme, že prirodzené. Čo ťa tá spolupráca s nimi naučila? Ty to možno nazývaš, že také, že osamostatnenie, ale my sme, jak som aj spomínal, že boli vždycky dva ateliéry, čiže akože ja som si robil svoju voľnú tvorbu, chalani si robili voľnú tvorbu a stretávali sme sa na spoločných zadaniach a mali sme rovnocenné slovo. A to, čo mi chýba teraz, je možno dialóg s rovnocenným partnerom. Ako vnímaš túto jazdu v tomto Volvo V60, ty ako majiteľ Volva teda tiež? Ja som tiež volvista. Volvista 1. Ja keď som si išiel otestovať, že či chcem XC40 alebo XC60, tak sa ma pýtali, že čo robím, že keď som profesia hovorím, že architekt, a on sa iba tak pousmel, že no jasné, že architekti, že ich klientela sú architekti a lekári. Prečo máš potrebu, aby tam to umelecké dielo bolo? Je to ako s každým vytvarným umením. Ti to rozpráva do duše. Že je teda architektúra umenie? Vieš, ja si myslím, že hej, minimálne umenie sklbiť všetkých ľudí dokopy. Ahojte priatelia, vítajte v ďalšej epizóde rubriky Kade Tade, v ktorej sa vozím s architektami v aute. Túto rubriku môžem robiť vďaka partnerovi Top Auto Bratislava, ktorý mi na to dneska poskytol toto parádne Volvo V60, v ktorom sa dneska odvezieme do Trenčína s Jurajom Hubinským. Ahoj Juraj. Ahoj, čauko Peťo, zdravím ťa. No, Juraj je architekt, ale zároveň je to aj výtvarník, takže dneska sa budeme baviť o architektúre s takým presahom do výtvarného umenia, s presahom do verejného priestoru, takže čaká nás kopec zaujímavých tém. Ideme do Trenčína pozrieť si administratívnu budovu, ktorá je nominovaná na Cezara, alebo respektíve bola. Keď vyjde toto video, tak už bude po Cezarovi, takže okay. My dneska ešte nevieme, či sa podarí Jurajovi Hubinskému s jeho 2 nomináciami, to znamená Buddy Bakery a táto admina v Trenčíne nejako uspieť v tomto ocenení Cezar. A vyrážame na cestu. Teším sa. Priatelia, dajte subscribe na mojom YouTube, aby som vedel, že sa vám to páči, táto rubrika. Zahrejme sa. Ja mám s tebou spojené to, alebo mnohí, že ty vlastne robíš s Kuklicovcami, Smerekovcami, alebo s Kuklice Smerek ateliérom. Vždy si robíš. Bol tom aspoň pre mňa to bol vždy trošku taký chaos, že som vlastne nevedel, hej, že či tam nie si, tak ako to je. Poď, uveď to na správnu mieru. No, keď by som to mal povedať úplne od začiatku, však máme čas do Trenčína, je cesta dlhšia, tak... Ale máme aj iné otázky. Hej, dobre. My sme sa stretli v podstate s chalanmi, s Peťom Kuklicom a s Maťom Smerekom v bývalom ateliéri, v ateliéri BIF, kde sme spolupracovali, alebo sme boli kolegovci. Oni tam už nejaký čas robili, aj počas školy, a ja som tam došiel po škole. A tam sme v podstate robili na zadaniach, ktoré boli na stole od šéfovcov, teda od Andreja Ferenčíka, od Rada Buzinkaja a Kuba Vyskupiča. Tak sme tak nejak sadli s chalanmi a potom som začal u nich robiť. Tam som spoznal vlastne chalanov, potom som ja odišiel na stáž do Rakúska, tam som bol v 2 ateliéroch v Rakúsku, asi rok. A keď som sa vrátil na Slovensko, tak som už tak váhal, že či sa ešte niekde zamestnať, alebo že či už začať robiť sám. A zrovna mi prišla taká väčšia zákazka, že prerobiť takú priemyselnú budovu, priemyselnú halu zemevrtnej techniky v Žiline. A že on tam chcel spraviť eventový priestor na organizovanie rôznych eventov, svadieb, koncertov a podobne. No a mne sa to tak celku pozdávalo, že týmto odštartovať nejakú kvázi moju kariéru alebo že spraviť si vlastný ateliér. A v tom období sme si nejak napísali s Maťom Smerekom, že či si nedáme spoločný obed. Boli sme na obede a oni hovoria, že teda tiež plánujú, že sa osamostatniť, a ja hovorím, že nedáme to nejak dokopy, že nebudeme sedieť na jednom priestore, že mňa to nebaví z domu klikať a že vy už chcete odísť, takže poďme sedieť do nejakého spoločného priestoru. Takže ste reálne začali spolu všetci traja? Áno, ale Peťo mal ešte nejakú zákazku, ktorú potreboval dorábať v BIFe a on sa pripájal tak akože, že keď mohol, tak vždycky prišiel. Jeden deň bol celý deň v tom našom kvázi ateliériku, ale to bol vlastne nepoužívaný jednoizbový byt u Maťových Smerekových rodičov. Vlastne oni bývali v rodinnom dome na Kolibe. To hovorili ináč. Hej. No a ako je to vlastne teraz? Lebo to si mi aj hovoril, že už trošku sa tak rozchádzate, tak už si sa vlastne odsťahoval z toho priestoru. Áno. Čiže už je to teraz tak, že už fakt, že robíte separátne? Áno, robíme separátne. Už v podstate od toho konca 2022 robíme separátne, ale stále sme sedeli v jednom priestore. Lebo ty už dlho máš aj vlastnú web stránku, áno, to vieme, že tam už to je také rozseparované, ale zároveň samozrejme sú tam tie projekty, čo ste robili spolu. Čiže keď sa človek na to pozrie, tak je tam toho fakt veľa, že naozaj akože veľa ste toho stihli. Teraz, keď sa trošku oddelil, je to teda, povedzme, že prirodzené. A že čo ťa tá spolupráca s nimi naučila? Tak možno také doťahovanie vecí do konca, alebo pedantnosť. Že to ti odovzdali, že nebol si predtým taký pedantný? Vieš čo, ja som predtým
bol veľmi zlý typ zamestnanca, mne sa nechcelo nikde robiť a ja som čo najskôr si chcel aj po prečítaní jedného článku v magazíne Era21 založiť čo najskôr ateliér vlastný. OK. A tým pádom som nemal až tak čas si navnímať fungovanie v ateliéri a že si odovzdať alebo že si nabrať niečo z tých ateliérov. Samozrejme, že sa na mňa niečo nalepilo. Tak ale čo ti vadí, akože počúvať niekoho alebo plniť predstavu niekoho iného? Chodiť tam na ten určený čas. OK. A byť tam a robiť zadania, ktoré sú není moje, alebo proste, že ktoré... Plniť to, čo som povedal vlastne. Áno. Plniť zadania, hej. Plniť zadania a predstavu toho druhého vlastne, ne? Hej. A mňa vtedy vlastne, keď som chodil do ateliérov, tak mňa strašne bavilo, však aj doteraz baví tá výtvarná činnosť a ja som si potom po tom, jak som prišiel domov z ateliéru a z práce, tak kreslil a to ma bavilo, si hovorím, že kokos, že zajtra musím ísť do Aťasu a radšej by som si kreslil a maloval, že tak sa to vo mne vtedy tak trochu nejak bylo. Dobre, a však to, OK, berem. A dobre, a teraz taká opačná otázka, že tým, že si sa vlastne oddelil, tak skús pomenovať nejaké limity, že v čom ťa tá spolupráca s nimi limitovala vyslovene. Lebo OK, boli ste rovnocenní, berem, nejak to fungovalo 10 rokov, ale podľa mňa je tam niečo za tým, že tak cítil si tú potrebu, že chceš sa osamostatniť, čo je prirodzené, ale chceš sa osamostatniť, pretože ťa niečo aj limituje, tak skús to pomenovať. Tak my sme, ty to možno nazývaš, že také, že osamostatnenie, ale my sme, jak som aj spomínal, že boli vždycky dva ateliéry, čiže akože ja som si robil svoju voľnú tvorbu, tento vyzerá nebezpečný. Chalani si robili voľnú tvorbu a stretávali sme sa na spoločných zadaniach a mali sme rovnocenné slovo o tých ideách alebo tých rozhodnutiach. A to, čo mi chýba teraz, je možno dialog s rovnocenným partnerom, že my sme boli vlastne traja kvázi, nazvem to, že šéfovci alebo majitelia nejakého hubu spoločného a spoločných ideí. A tá diskusia s rovnocenným partnerom, nehovorím, že by som moje kolegyne alebo kolegov už nemal nejakých rovnocenných, ale aj čo sa týka nejakej takej exekutívy a riešenia dôležitých otázok s klientom a takéto. Čiže také vyslovene, že také rozhodujúce záležitosti. Poďme sa posunúť ďalej. Hej. Keď som hovoril, že veľa projektov ste robili alebo si robil, však máš toho veľa za sebou, mňa by zaujímalo, že či je taký projekt z tých všetkých, podľa mňa je, som zvedavý, či povieš, lebo tie projekty často trvajú dlho a sú veľmi únavné. A že máš nejaký projekt taký, ktorý keď už si dokončil, tak už presne, že už si necítil takú radosť z toho dokončenia, aj keď je fakt super, to dopadlo, ale už si cítil iba takú úľavu z tej únavy? Ale vieš čo, likérka bola veľmi vyčerpávajúca, lebo tam to mal v rukách kvázi človek, ktorý predtým nerobil nejak s architektom, akože jeden z tých spolumajiteľov a on mal takú výbušnejšiu povahu. A keď mi telefonoval, tak to začínalo slovami, že všetko je na hovno, to je v piči, to je všetko na hovno. A že okej, že ukludníme sa, počkaj, však akože všetko sa dá vyriešiť, že čo je na hovno. A vlastne sa nič nestalo, nie? Nič sa nestalo, hej, čiže tieto telefonáty niekedy s ním boli také náročnejšie, ale na stave bola vždycky úplne dobrá atmosféra a aj sa to dokončilo veľmi, veľmi zdarne, ale počas toho projektu už som cítil, že fakt toto ma unavuje a už budem rád, keď sa to dokončí. Ale ono to vždycky vlastne tak odoznie, nejako zostane tam ten spomienkový optimizmus a potom si spomínaš iba na to dobré a tešíš sa vždycky, keď tam dojdeš a máš z toho radosť a povieš si, že OK, že takisto by som to navrhol aj teraz. A on už sa vlastne k tomu tiež nevracia, nie? Iba len podtlapkal po pleciach, super to bolo, chalani, vidíme sa na budúce. Áno. A ty len vidíš tie telefonáty. Presne, telefonáty, ale aj napríklad od stavby vedúceho, že to je celé krivé, keď kopneš do hada. Ten pôdorys, to sa nemôžem ničoho chytiť a takéto veci, že však dobre, veď všetko sa dá vyriešiť. No. Dobre, ale vieš, čo ma zaujíma, však preto tu aj si a som rád, že sa dneska o tom rozprávame. A to je ten presah do výtvarnej tvorby, ale kým sa ešte pustíme vyslovene do malby a do takého výtvarníctva, tak to máš aj ty napísané na svojom webe, že vás zaujímajú teda výtvarné intervencie vo verejnom priestore, ale aj v architektúre. Hej? Čiže poďme si aj toto povedať, že čo to teda znamená za teba, hej? Že výtvarná intervencia do architektonického priestoru. Tak to je to, čo som aj ja reálne robil, alebo sem tam ešte robím, tak to sú najmä nástenné maľby, veľkoformátové nástenné maľby. A teraz, keď niečo robíme, nejaký projekt, tak sa tam vždy snažím zakomponovať aj nejaký taký touch výtvarného diela. To znamená, že keď robíme teraz tie bytovky Dolné Mesto, tak tam na oporný múr, ktorý
je zo železobetónu, tak tam by mal byť spravený taký betónový relief vlastne. Takže mňa vždycky zaujímalo to, že často sa ma otec pýtal, keď som išiel do škôlky, že či ideme okolo reliefov, lebo ja som si ako malý veľmi obľúbil také socialistické reliefy, ktoré bývali na bytovkách a nad vstupmi do bytovky. Tam s cestou do škôlky, kde som chodil, tak tam boli také robotnícke bytovky a vždycky tam boli nejakí takí proste zobrazení takí majstri, ak niečo zlievajú a tak a chodili sme okolo každého jedného z tých reliefov a vždycky som sa o tom s fotrom rozprával, on mi ukazoval, že čo to tam je vyobrazené a tak. Tak tam sa mi páčili veci od architekta Jana Blichu. On robil také veľkoformátové betónové preliesky a také sochy, po ktorých sa dalo chodiť. To si hovoril aj v spoznanej rubrike, pamätám si. Aha, okay, no, dobre. Tak akože tieto veci ma asi tak nejak formovali, ale teraz tiež, ako som spomínal, že keď niečo robíme, tak sa tam vždycky snažím zakomponovať ten výtvarný, keď už nie dielo, tak detail. Nepremýšľam v každom projekte, ktorý robím o tom, že tuto chcem umiestniť niečo výtvarné, ale niekde, kde mi to príde aktuálne, alebo že by to bolo, že by sa tam hodilo, tak to spravím. Teraz naposledy sme navrhovali takú bytovku tiež do Trenčína a nad vjazd do garáže bolo miesto, kde sa to vyslovene pýtalo nejakú mozaiku alebo nejaký relief, tak som to tam navrhol v štúdii a investorovi sa to páčilo a že určite to tam chcú, takže dobre. A teraz taká veľmi laická otázka, že prečo to robíš? Lebo mám rád... Že prečo máš potrebu, aby tam to umelecké dielo bolo? No je to vždycky také nielen spestrenie, ale ťa to tak pritiahne, aspoň teda mňa, že keď idem okolo niečoho, kde je zrealizované výtvarné dielo, tak sa tak zastavím a tak inak to rozpráva k tomu človeku, ako samotný ten objekt. Má to zväčša menšiu mierku, čiže vieš k tomu prísť kvázi nejak bližšie, má to nejaký detail a je to ako s každým výtvarným umením. Ti to rozpráva do duše. Proste. Mňa tam strašne baví na tom to, že je tam práca s nejakým tým materiálom, ktorý je často ho poznáš možno ako materiál, ktorý je stavebný, hej, dajme tomu betón, že poznáš ho ako niečo, čo ti vytvára tú konštrukciu, to na stropoch, stenách a podobne, ale zrazu sa to dá použiť veľmi citlivo, že s tým pracuješ až tak, že je to také sošné, že sa tam vytvára nejaký relief, že to zrazu dostáva nejaký tvar a iný a keď je tam tento výtvarný detail, tak to strašne... Chápam. Ja keď chodím aj po svete alebo po verejnom priestore, tak je toho, nehovorím, že dosť, ale však sú rôzne typy, ale ja toto vnímam na také dve roviny, že môže byť toto umelecké dielo ako vyslovene taká dekorácia, taká iba estetická poviem, ale niekedy vie byť aj oveľa lepšie zakomponovaná a zaintegrovaná a vie byť takou veľmi dobrou súčasťou toho priestoru. Určite. Vnímaš to aj ty tak? No jasné. Už je to vidieť iba na tom, čo ste robili vlastne pre YIT, na tom Svirne, tak mňa tam veľmi bavia tie výtvarné diela a aj ten splash, že jednak to má aj nejakú funkčnú stránku, ale aj tú estetickú a veľmi dobre to funguje v tom priestore, že si to môžeš obísť, že môžeš ísť z každej strany a určite, že to nejakým spôsobom kultivuje ten priestor. Ale ty si sa spýtal niečo, na čo som ti neodpovedal. Nie, akože iba som sa pýtal, že na tú dekoráciu versus integritu, lebo za mňa, keď sa podarí to tak integrovať, lebo tá estetika je tam vlastne vždy. Áno. Hej? A ty, či to vieš prečítať, alebo to nevieš prečítať, to už je na tom koncovom používateľovi alebo návštevníkovi toho priestoru. Áno. Ale že keď sa to podarí tak zakomponovať, tak aj vtedy, vieš, to je presne, čo si hovoril, že ten človek má z toho iný zážitok, tak vtedy ho to naozaj viacej chytí za srdce, ako keď je to len nejaká estetická mozaika, poviem. Hej. Že radšej sa pozerám na výtvarne zvládnutú a sochárske zvládnutú sochu v verejnom priestore, ako napríklad na nejakú, že vydizajnovanú lavičku, ktorá je aj nejaké, akože má nejakú funkciu, ale teraz je to tam proste predizajnované. Hej. Chápem. A teraz sa posúvame do väčšnej otázky, na ktorú existuje a neexistuje odpoveď, že je teda architektúra umenie? Vieš, ja si myslím, že hej, je to umenie. Minimálne umenie sklobiť všetkých ľudí dokopy. Dobre. Ale hej, ja si tam sa snažím vždycky nájsť tú umeleckú rovinu a minimálne v tých veciach, pán Bránka nám vždycky hovoril, že sú to KPPP, hej, že si máš všímať na architektúre, že je to kompozícia, proporcia, perspektíva a pekné. A to pekné je až na poslednom mieste. A pekné je hlavne subjektívne. A pekné je jednak subjektívne, ale teda však aj Dostojevský to hovoril, že krása spasí sveta.
Čiže ja mám rád hľadať v tých veciach to krásno a ten výtvarný detail a to pekné. A pre mňa je to pekné aj v dobre zvládnutých nejakých proporciách a v komponovaní tej fasády, ale ono to pekné vychádza z toho, že to je dobré, že to je dobre spravené alebo funkčne spravené. Lebo presne tá miera toho, že kedy je tá architektúra umenie, že to tam neexistuje vlastne. Hej? A určite, možno prvé, čo si predstavíš, sú také tie spektakulárne stavby. Hej. Potočené, organické, neviem aké, a že to už je takéto umenie, ale to podľa toho vôbec tak není. Nie, ja dokonca ani nemám moc vzťah k takýmto stavbám a k takýmto objektom, ale mne príde to pekné na architektúre, alebo to estetické, to modelovanie napríklad, jednak detail a jednak modelovanie fasády v zmysle nejakých lizén alebo rôznych ostení a proste vytváranie toho tej tieňohry na fasáde, hej, že vytváraš takú tú modeláciu fasády, že rôzne odskoky, odstupy. Postupne sa ti to viac a viac dostáva do oka, čiže vieš asi ako funguje, ale určite to je veľa o pocite. Ja pracujem s pocitom pri tvorbe v architektúre aj s nejakou empatiou, hej, že sa snažím cítiť do toho priestoru, ako sa tam bude cítiť človek, ako to bude vnímať, ako sa tam bude cítiť užívateľ priestoru, ktorý tam príde na 10 sekúnd si zobrať chleba, alebo človek, ktorý tam bude 8 hodín robiť. Čiže akože, alebo empatia v rámci nejakého urbanistického tvarovania, že ako sa budeš cítiť pri tomto nároží, hej, že aké sú to odstupy a možno niekto to nenazýva empatiou, ale... Super, no ale potom ako sa ti darí, ako funguje tá argumentácia u klienta? Vieš, lebo ty ho potrebuješ na to presvedčiť a keď pracuješ s tým pocitom, tak to ten klient niekedy nevie akože odvnímať a pochopiť. Tak čo vtedy robíš? Ja nerozmýšľam nad tým, že ako mu to predať alebo presvedčiť, ja mu to iba poviem, že takto je to za mňa navrhnuté preto a väčšinou sa to stretne s pochopením. Dobre, ale keď hovoríš preto a preto, tak mu vlastne opisuješ ten pocit, že pozrite sa, toto navrhneme, takže tu sa tí ľudia fakt budú dobre cítiť, lebo neviem prečo, alebo ideš cez také argumenty prakticko-technické? Aj. Niekedy je to vyslovene o tom, že jak som spomínal napríklad vytváranie diel nad výjazdom do garáž, tak som povedal, že áno, že tuto si viem predstaviť, že tu bude proste, že perfektná mozaika, že dobré miesto, odnímateľné. A on si povie, že jasné, že to chcem, to vyzerá super. OK. A niekedy, keď je to o proporcii nejakej loďie, ktorá má väčší ako štandardný rozmer, ale poviem mu, že proste, že ten človek sa tu môže cítiť tak a že to je nejaký offset alebo proste nejaké vysunutie bytu do exteriéru a prepojenie ho s exteriérom a že tu môže tráviť čas a že je to ďalšia veľmi funkčná časť bytu, tak akože na to počúva, že na tých zo pár centimetrov, ktoré tam spravia strašne veľa pre užívateľa a pre neho nie až tak veľa v tom rozpočte, tak to má pre neho zmysel. Že si uvedomíš, že vlastne však takúto loďu sme ešte nerobili, ale že to je super, že správame to jak také akože rozšírenie obývačky a že tuto budú mať jasné, že skriňu na dajme tomu stoličky alebo stolík jedálenský a tak na tej loďi a že môže to byť plnohodnotná časť bytu. A vieš čo, keď sme sa bavili o tom peknom, tak ono klienti počúvajú aj na tú, alebo sa radi pozerajú na tú kvalitnú architektúru, na to pekné a keď im ukážeš ten obrázok, že dobre navrhnutý dom a vizualizáciu, tak si povedia, že wow, že super, že toto tam chcem, už poďme na tom robiť, už nech to tam stojí. To sme dostali naposledy takýto, môžem povedať, že kompliment, že k čomu? Že sme navrhli takú nejakú bytovku, ktorá sa aj nám páčila, že sme sa tešili, že to ukážeme investorovi a sme tak čakali, že teda, že čo ako zareaguje a tak. Povedal, že chalani, popíči architektúra. A to bolo čo za bytovku, ak to môžeš povedať? To je bytovka, sú to také vlastne dve hmoty. V podstate je to bytovka o 40 bytoch. Také malé. Také malé, je to dvojpodlažné s ustúpeným tretím podlažným, čiže veľmi také zaujímavé zadanie, lebo tá proporcia toho baráku, keď je dlhá, tak to lepšie vyzerá od tých troch podlaží, keď už tam začne byť nejaký rytmus, ale tuto sa to nejak celku zaujímavo podarilo spraviť, že to dobre vyzerá, že to má takú peknú mierku, aj s takými, aj verejný priestor tam je, ale aj predzáhradky. Lebo keď hovoríš o tej kvalite, tak to som sa ťa chcel opýtať, že ako sa vám podarilo v tom Trenčíne, na tej admine, za ktorou teraz ideme, a je teda nominovaná, alebo bola nominovaná na Cezara, keď toto vidia až po, ako sa vám podarilo tam presadiť takú kamennú fasádu? No pôvodne to nebol náš zámer, aby bola kamenná, my sme ju spravili a navrhli z betónových obkladov
a malo to byť betónové v takom pigmentovanom rúžovom betóne. Okay. A malo to odkazovať na pôvodnú farebnosť tej budovy, ktorá tam bola predtým. Samozrejme, že nie pôvodná, ale rokmi ako nadobudnutá. Nám sa to celku ako... Taká rúžovkastá? Taká rúžovkastá, taká starorúžová. A nám sa to akože páčilo, čiže do súťaže sme išli ako keby s týmto návrhom. A sme to tak potom projektovali, že tam bude tento obklad, tejto hrúbky, takýto betónový, ale tým, že investor je projektant, vlastne investor, ktorý kúpil tú budovu a jemu sme tam vytvárali sídlo na poslednom 4. a novom ustúpenom 5. podlaží, tak si veľa vecí vedel vyriešiť sám a aj nakreslil sám, že on si potom sám kreslil stavebko a nás chcel, aby sme dohliadli na tú architektúru a na tie architektonické detaily. OK, ale to dopadlo tým pádom super, že si to robilo, ne? Jasné. OK, dobre, no, čiže nám, keď sme ako keby začali rozriešovať s Romanom Rosinom, to je projekt, na ktorého som do toho zavolal, aby nám pomohol s tými realizačnými detailami, tak nám prišla od nich, od investora, vizualizácia, ktorá bola s kamennou fasádou. A ja hovorím, že fíha, ale že však tam, čo ste spravili, že však tam je kamenná fasáda, a investor hovorí, že ja to chcem kamenné, že mne sa to páči, a že nie, že ty kokos, to bude vyzerať jak corner, že to nechceme. A že no, ale že proste ja to chcem kamenné. A fúha, že no dobre, ale že už sme to aj naprojektovali, že to bude z toho betónového obkladu. No, detaily spravené. Spravené, že to my si odsledujeme, že to není problém. Tak som bol, že kokos nie, že až jaký kameň, až tam bude vápenec a takýto, že to bude strašne, akože, že aby to nevyzeralo, som mal obavu, že aby to nevyzeralo jak taká nedobre spravená textúra z kečapa, vieš, že sa to tak opakuje a proste tá kresba v tom kameni bude už konkurovať tej modelácii fasády. Vieš, dobre. Že to tam bude ako keby, že sa možno byť. A on že nie, že to bude dobre, proste my to chceme takto. Že... OK, však... To vlastne neznie ani tak dobre, keď to takto hovoríš, ale ten výsledok vyzerá super, som zvedavý, no asi s tým spokojný, keď to vyzerá ako ten corner teraz? Vieš čo, som s tým spokojný, ja si myslím, že by to dobre vyzeralo v každom materiáli, lebo tá fasáda je tak silná, že tam tvorí vlastne, že tá tektonika je tak silná, že to presvedčí a aj prečí ten materiál možno. Hej. Ale vieš čo, no však uvidíme, ale som rád, že to dopadlo, teda ja za seba som rád, že to dopadlo v tom kameni, aj keď som nepoznal tú story za tým, lebo je to strašne trvácne a aj tak pôsobí. Určite. Takže vlastne to má tú ambíciu už tej udržateľnosti schovanú, že kokos, vieš, to prídeš k takýmto stavbám v tom Švajčiarsku, ja to mám tak navnímané, že prídeš, lebo tam oni kameň je ako keby materiál číslo 1, s ktorým oni vedia pracovať. A to ani nechceš zbúrať, lebo proste to vidíš, že to je tak ako keby hutná vec, že to ti je ľúto zbúrať a to by sa mohlo udiať aj tu, že teraz sa na ten dom budeme pozerať snáď 50 rokov a bude vyzerať rovnako. Dúfam, verím v to. Akože naozaj som teraz rád, že je tam ten kameň dokonca aj zo slovenského lomu. Tam okolí prešlo, ale nechcem, keď sa to som si není istý. Ale to globálne, to gro, tak z toho sa teším a s tým som úplne spokojný. A dobre to reaguje na tú ulicu, na to okolie a hlavne aj ľudia reagujú dobre na tú budovu, že sa pri tom zastavujú, pozerajú si to, páči sa im to. Dokonca niektorí to nazývajú, že je to najlepší dom v Trenčíne. Hej, najlepší dom v Trenčíne, najlepší development za 30 rokov, aj keď toto nie je až tak development, ale videl som aj taký komentár. Veľká miera toho, že to tam takto je na tom investorovi, že do toho vôbec chcel ísť, že si to lízol, že v podstate tú fasádu tak to zaplatil, alebo celý ten dom, tak to je masaker. No. Ale ešte jedna otázočka, že prečo je na tom 4. podlaží ten raster narušený, že tie dve okná sú spojené? Lebo čo to je, nejaká kancelária? To je zasadačka. To je zasadačka. No. My sme chceli, aby si vedel veľmi flexibilne prispôsobiť ten interiér vo vnútri, lebo to ešte nebolo jasné z toho, že aké tam budú tie priestory, ale mali byť prenajímateľné pre hociakého návštevníka, hociakého užívateľa. Čiže ten raster jednak vychádza z toho skeletu, ktorý tam bol, tá budova pôvodná sa zbúrala až na skelet, ten skelet zostal železobetónový a ten udával vlastne trošku aj ten rytmus tých okien, aby sme to potom ešte nadelili na pol, aby sme tam vedeli vyriešiť v interiéri veľmi, veľmi jednoducho, alebo hoci kto sa tam vedel veľmi jednoducho prispôsobiť. Akože chápem, ale nie je to škoda. Máš pekný, krásny rytmus tej fasády a zrazu hore takáto kúkanie, že nie je to škoda. Ja to práve nepovažujem za škodu, ale za devízu, za výhodu, že mám že tam taký akcentík, že minule lebo nedávno som dával taký link na svoj Facebook, že
že ak sa niekomu teda chce, môže nám dať hlas na Cezarovi. A pani tam nejaká napísala, že... Keby ste nemali jen to okno, tak vám ho dám. že to narúšaje nejakú strašnú symetriu a nejakú takú poriadku milovnosť, že všetko je to také rastrové a zrazu hen to okno. Vidíš, keď prehráte o jeden hlas, tak je to preto. Potom si na mňa spomeň. Dobre. No, dobre, Juro, ale už sa vezieme hodinu v tomto Volve, tak ako vnímaš túto jazdu v tomto Volvo V60, ako majiteľ Volva teda tiež? No, ja som tiež Volvista. Volvista 1. Akože ja si užívam to vezenie sa a je to úplne super. Ja mám strašne rád tento spartianský interiér a všetky tie detaily, to, že tu je koža na týchto rukovetiach a tak, akože ja mám Volvo strašne rád. Má to nižšiu spotrebu, jak mám ja, na 100 km ja mávam väčšinou okolo 8. No mňa baví napríklad táto navigačka tu v tomto, že to mám takto pred sebou, že nemusím sa sem pozerať, že to je také vtipné, to som ešte nezažil ja. Ale mám pocit, že toto sa mi páči viacej ako tie úplne najnovšie, tie Elektra, že to už mi príde až taká moc spartiančina. Hej. A čo podľa teba znamená spartiančina? No, že tu máš v podstate len taký jeden veľký displej a decid. Hej, tá X30, lebo to som mal predtým, tak tá bola taká minimalistická úplne, že to som sadol a tu nič nebolo v tom. Hej. Že wow, že toto už je za mňa je to trošku také ukecané, no. Ale to iba, že porovnávam hento s týmto. Hej. Ale to nesťažujem sa, akože to, ide to, akože ja som spokojný. Hej, že to akože perfektne vyzerá. Ja keď som si išiel otestovať, že či chcem XC40 alebo XC60, tak sa ma pýtali, že čo robím, že keď som profesia, hovorím, že architekt, a on sa iba tak usmial, že no jasné, že architekti, že to je čisté, akože, že ich klientela sú architekti a lekári. No ale vieš čo, povedz mi ešte, že však ty podľa mňa to tvoje prepojenie s umením akože súvisí aj s VŠVU, lebo však ty si inžinier, architekt, magister, architekt, hej? To zase veľa študákov rieši, že či ísť na VŠVU, lebo chceš robiť architektúru, ale či VŠVU alebo FAD, tak čo tebe ako keby dalo do tej architektonickej tvorby tá VŠVU? Že ja som tam nešiel študovať architektúru na VŠVU, ale maľbu. Čiže ja som sa tam najprv hlásil ako na doplnkové štúdium pánovi Čudajovi, ale tam ma nezobrali kvôli tomu, že nebol na prijímačkách a že nevedel, že chcem ísť k nemu na doplnkové štúdium. A tam na prijímačkách mi povedal pán Fischer, ktorý bol vedúci komisie, že prečo som neskúsil na magisterskej. A ja som mu hovoril, že ja som nevedel, že by som mohol ísť aj na magisterské, keďže som architekt a on, že náš akreditačný systém to dovoluje, tak dúfam, že sa vidíme niekedy na prijímačkách na magistra. Čiže to bolo také pozvanie do ATASu. Ja počkal, ty si bol vyštudovaný architekt a si si povedal, že ešte idem študovať maľbu. Hej, ja som si, jak som ti aj spomínal predtým, že ma veľmi bavila maľba a kresba, že som si dosť často kreslil potom, jak som došiel z ATASu domov, tak som chcel viac akoby sa priblížiť k tej maľbe aj z toho profesionálnejšieho hľadiska. No a nakoniec to proste život chcel inak a išiel som tam normálne na prijímačky na magistra a zobrali ma na magistra na maľbu. A to si stíhal časovo? Nestíhal. Veľmi som bojoval s tým, že ako to poňať na ateliéri, keď som maloval na škole a si Vaťa si maluješ na plátno a do toho máš telefonáty práve zo stavby toho Inge a z toho Event Houseu, že a tieto ťahokovy, čo sa objednajú, že tie sú na hovno, že dlho sa to tu kotví a proste všetky tieto veci zo stavby som zažíval, takže som býval častokrát na ateliéri maliarskom, čiže akoby bolo to náročné, lebo som si rozbiehal ateliér, študoval som, vtedy som si bral hypotéku, myslím, na byt, takže sa to tak stretlo. Všetko naraz. Dobre, ale máš tu maľbu ako keby taký, je to pre teba ako únik od tej architektúry, ako také osvieženie, aby si nebol stále v jednom, alebo vyslovene taký doplnok k tomu, lebo môže to byť aj jedno aj druhé. Je to presne, ako hovoríš, že to jedno aj druhé. Si odpovedal. To výtvarné rozmýšľanie využívam aj pri tvorbe tej architektúry, alebo teda ten kontakt s tým výtvarnom, tak využívam aj v architektúre, ale čo sa týka samotného toho aktu malovania, tak to je pre mňa taký únik od architektúry a toho nejakého ortogonálneho sveta, toho počítača, toho CAD-u, tých tabuliek a proste toho rácia do niečo takého emotívnejšieho, emocionálnejšieho, pocitového a takého rozvoľneného. A dá sa definovať nejakým spôsobom ten štýl, ktorému sa venuješ v rámci maľby, ak som to dobre sa vôbec opýtal? Hej, vieš čo, ja mám viacero polôch, jedna je taká, viac taká kresebná, taká líniová. Teraz najnovšia poloha maľby, ktorá je viac taká, ktorá súvisí s architektúrou a s otlačaním architektonických materiálov a je to také akoby také prepájanie toho výtvarného sveta s architektúrou v mojom podaní. A potom
Tie obrazy, ktorých je asi najviac a ktoré sa venujem možno tak najviac, tak to je, volá sa to všeobecne, že abstraktný expresionizmus. Čiže to by bolo to asi najsprávnejšie slovné spojenie. Abstraktný expresionizmus. Hej. Amerika, samozrejme, Jackson Pollock a tak. Aha, tak ty si v tejto. To sú tvoji kamoši, Jackson Vieš čo, Pollock. ja samozrejme, že to je pre mňa akoby taká, nechcem povedať, že inšpirácia mňa. Nejak som sa k tomu proste postupne prepracoval. Ja som robil grafity, street art, rôzne takéto kvázi, že polohy výtvarné mňa bavili, ale toto mi sedí aj skrze tú architektúru a to spojenie s architektúrou, ale aj práve to opúšťanie architektúry, hej, že je to vlastne také pocitové. Dobre, akože OK. Dobre, ešte ma zaujíma, ako tvoríš názov toho diela? Kedy? Na začiatku, na konci, pocitovo, ako vzniká názov teraz tej malby? Niekedy to býva aj tak, že počas toho, keď niečo počúvam a je tam v nejakom tracku, nejakom songu nejaké slovné spojenie, tak to si zapamätám, alebo mi to príde počas toho, jak malujem, že ako by sa to mohlo volať, alebo to býva niekedy aj predtým, že častokrát niektoré prvky na obrazoch, ktoré používam, tak vychádzajú z nejakej návštevy verejného priestoru a z toho, že ideš po meste a že sa tak ako keby, že tak pozeráš rôzne okolo seba a všímaš si rôzne také detaily. Napríklad mňa bavia úplne také taká cestárska kresba, keď sa ide robiť nejaký výtlk, tak si to tak zakrúžkujú takým farebným sprejom na cestu, že tuto máme niečo spraviť, tuto pôjdeme doprava. Dobre. Takže že si všíma takéto detaily rôzne po meste, nazývam to tak akože urbaná kresba, alebo počas toho flanéringu, počas toho prechádzania po meste a také flákanie. Oprava ciest, ty kokos, urbánna kresba. Hej, tak takéto detaily by si všímam a tie tam niekedy zakomponovávam a ten názov potom vyjde z nejakého toho pocitu, ktorý som mal pri tom, že som si to všimol. Dobre. No a chcel by si napríklad navrhnúť galériu? To je pre mňa také spojenie, že teraz architektúra, galéria, máš to navnímané aj priestorovo, aj architektonicky, že je to taký nejaký, že toto by bol super, keby som si lajsol. Hej, to by som veľmi chcel. Chcel by som navrhovať galériu a dokonca sa mi to sprostredkovanie aj podarilo nie priamo, že by som navrhoval objekt galérie a budovu, ale robíme teraz, alebo sme odovzdali nedávno projekt na rekonštrukciu galérie v Trenčine, galériu Bazovského. OK, akože ale to je historická... To ti neuznám, lebo vieš, aké priestorové možnosti môžu byť v galérii a že keď si chceš tvoriť ten výstavný priestor, v tomto tá rekonštrukcia je taká trošku limitná. Hej. Čiže takú novostavbu. Novostavbu určite áno. Ja som bol nedávno v Tokiu a... Fakt? No, okay, to bolo... To bola úžasná inšpirácia a tam som bol v budove od Sany a to akože vyzeralo perfektne. Akože to Hokusai múzeum. Teda neviem, podľa názvu neviem, ale nebol som tam, čiže nemám to tak navnímané. Hej. No ale akože asi by som to nenavrhoval tak nejak, jak si sa pýtal, že sú aj také akoby, že budovy, ktoré sú jak socha, že do toho by som, do takýchto gest by som nešiel, poďme doprava. A prečo by si do takého nešiel? Neviem, že nemá to podľa mňa konkurovať tak tým dielom vo vnútri, že to by mala byť kvázi taká veľmi nenápadná stavba. Tak ale to, ako to vyzerá zvonku, tak to nemusí konkurovať dielom vo vnútri. Nie, nemusí, ale akoby, že napríklad to Louis Vuitton múzeum od Garyho, to mi príde moc také preexponované. Áno. A že nemusí sa akoby aj tá budova, ten objekt vyzerať stávať do také polohy, že ideme tu byť nejaký kvázi taký expresívny a taký extra zaujímavý. OK. No a čo si ty všímaš vlastne si v galérii a teraz si tam ako architekt, ale zároveň aj teda výtvarník. Všímaš si osvetlenie, priestory. Čo si ty všímaš v galériách? No, keď som tam chodil ako návštevník, tak som si väčšinou všímal diela, ale jak sme robili tú rekonštrukciu, tak som si samozrejme všímal od hydrantov cez označovania veciek až po všetky tie architektonické detaily. Čiže že teraz si všímam vlastne aj, že jak je to správne architektonicky, to samozrejme pri hociakej stavbe, hociakom objekte, ale teraz zvlášť v galériách, že samozrejme, že podlahy, aké sú tam, ako to pôsobí táto podlaha konkrétne vybraná pri tým dielam doprava. No. Rôzne použitie materiálov, nasvietenie, takže toto si teraz akože veľmi všímam v galériách.
Čiže také technické. Technické veci, hej. A skrývanie hydrantov. Však ale aj predtým si bol architekt. Teraz hovoríš, že aké by si No teraz si vošiel prvýkrát do galérie ako architekt, keď si urobil. Hej, ale pýtaš sa ma konkrétne na galériu, pretože ja som sa predtým viac sústredil na tie diela, lebo ma to extrémne baví samozrejme chodiť po rôznych mestách. Že fakt si vtedy ako návštevník, hej? Že ako návštevník samozrejme, že to vnímaš, že si pozrieš, keď dojdeš k nejakým pekným šatniam alebo šatňovým skrinkám, že tak je to tu dobre spravené, že som si odfotil častokrát nejaký detail, nielen skrinkám, ale vecka, vstup, hocičo, hej. Čiže že vnímaš to ako architekt za každým, ale keď som išiel do galérie, tak som to vždycky akoby sa tešila tie diela na to, čo tam uvidím a som si všímal hlavne to. Dobre priatelia, tak my sme v Trenčíne. Juro, ja ti ďakujem pekne, že sme sa takto previezli, pokecali, všetko sa pekne postriha a bude z toho jedna epizódka ďalšia kade tade. Takže priatelia, ak ste sa dostali až sem, tak dajte subscribe na mojom YouTube, aby som vedel, že sa vám to páči, táto rubrika a pokračujeme proste ďalej. Ďakujem, Juro. Ďakujem aj ja, Peťo. Tešilo ma. Dobre, a my poďme pozrieť ďalšie stavby.